a ideme na uh, inžinierský študijný program Aplikované sieťové inžinierstvo, kde máme tri špecializácie, siete DevOps a security. Uh, už vítam pána uh, docenta uh, Segeča, ktorý nám predstaví tento inžinierský študijný program. Tak ja by som mu uh, odozdal slovo, nech sa páči. Ďakujem. Ja sa takisto opýtam, či už prezentáciu nahralo. Áno, vidíme. Dobre, tak ja by som rovno pristúpil k prezentácii vzhľadom na ten spomenutý skills, ktorý tu vznikol. Takže ja by som si dovolil predstaviť teda študný program aplikované sieťové inžinierstva, ako sme ho teraz naposledy prestávali v rámci komplexnej akreditácie, keďže primárne a, tieto webináre sú určené pre bakalárov, ktorí sa vlastne rozhodujú v svojom ďalšom nejakom štúdiu, tak a, by som iba pripomenul súčasný stav na fakulte, kde teda aplikovaný sieťový inžinier je jeden zo šiestich inžinierských štúdnych programov, kde do tohto štúdneho programu teda primárne predpokladáme, že pôjdu ľudia v súčasnosti absolventi informačnej a sieťových technológií. Dlhodobo v princípe na tento štúdny program chodili študenti aj z informatiky, aj z počačového inžinierstva, kde uh, zatiaľ to jedinou požiadavkou, ktorú sme mali, je, aby teda študenti z týchto bakalárskych študijných programov mali absolvované predmety, ktoré sú počečové siete 1, 2 a 3 a analýza procesov. Takže toto sú nejaké také požiadavky, ktoré máme. A jednou z takých tých pozitívnych správ je, že tento študijný program teda historicky tu už beží 10 rokov. Štyrikrát sme ho už aktualizovali, takže snažíme sa reagovať na tie potreby, ktoré vznikajú v tejto oblasti. Ale tá správa, teda, ktorá možno teda zaujíma študentov informácií a sieťových technológií, je, že po tých 10 rokoch, kedy sme brali 20 študentov max z bakalárskych študijných programov na fakulte, tak v súčasnosti robíme všetko preto a budeme brať tento rok v podstate 40, 40 študentov, čo by mali byť teda dva krúžky, a, ktoré budú a, tvoriť teda našich študentov na sičku. Čo sa týka zamerania tohto študentov programu, tak a, študent, a, pardon, tento študentov program je teda veľmi silne prakticky orientovaný, kde samozrejme teda všetky vedomosti, ktoré získavate, a, sú dostatočne a, široko teoreticky vetvené, ale pomerne a, veľmi silno máme v podstate podporné vyučovanie a, cvičeniami, a čo sa teda odráža aj do väčších časových dotácií cvičení, kde bežné tie praktické predmety majú 3 alebo 4 hodiny cvičení za týždeň, nakoľko je treba pomerne veľa v súčasnosti s tými technológiami experimentovať. Dlhodobo, dá sa povedať, že 10 rokov základov v podstate bol networking, čiže bol to, ako to názov hovorí, aplikované sieťové inžinierstvo, kde sme sa zameriavali na informačné a komunikačné systémy. To znamená pokročilejšie sieťové technológie a infraštruktúry, ich dizajnovanie, projektovanie, návrh, správa, prevádzkovanie a časom sa ukázalo, že ta, ten networking v súčasnosti aj z pohľadu teda zamestnanosti potrebuje nejaké ďalšie vedomosti, na ktoré sa rozšírili o klaudy a virtualizáciu. No a samozrejme celé veľmi dominantné v súčasnosti musí byť podobreté kvalitným bezpečnostným dizajnom a zabezpečením, nakoľko tieto systémy sú v podstate permanentne dostupné a vystavené na internete. Takže tieto, tieto zamerania boli dlhodobo takým spôsobom vyučované, ale v menšej míre. A od roku 2021, čiže teraz od poslednej akreditácie, sme sa snažili tieto zamerania nejakým spôsobom zdôrazniť a vypichnúť, čo ukážem za chvíľočku. A pri tom prestávaní tých študných programov nám v podstate vypadli, že by sme chceli pripravovať absolventov do troch zameraní. Do sieťových technológií, do oblasti vývoja a správy systémov, čo sa skrátené pohľad DevOps v súčasnosti, a do problematiky sieťovej bezpečnosti, a, ktorá je spojená práve s prevádzkou týchto sieťových alebo teda virtuálnych systémov. Samozrejme, a, ja som zabudol podotknúť, a máme tam v podstate, predpokladáme aj nejaké programové rozširovanie týchto sieťových systémov, takže súčasťou týchto školných programov je nevyhnutne aj a, programovanie. Čo sa týka trajektórií, tak uh, skúsim pripraviť nejaký takýto načrt, čo vás čaká v tom štúdiu, kde som na to snažil nejakým spôsobom farebne a orámovaním počiarknúť nejaké trajektórie v štúdiu. Bližšie obsahy ešte spomeniem, takže aby vás to nejakým spôsobom uh, veľmi uh, nezaťažilo v rámci prednášania tými skratkami. Takže predpokladáme, že v prvom roku uh, máte teda uh, 4 povinné predmety, a kde si môžete vlastne vybrať. OK, nemôžete si vybrať, budete absolvovať základy, ktoré považujeme za také generické vedomosti štúdneho programu. Je tam predmet kryptografia a bezpečnosť, ktorý už bol spomínaný dneska viackrát. A je to veľmi a, veľmi zaujímavý predmet z pohľadu a, aj nás, teda siťovej bezpečnosti. A potom to je tento predmet. Potom je tam predmet a, správa sieťových operačných systémov, kde budete spravovať v podstate a, Linuxové a Windows systémy. Vrátime sa späť k programovaniu, kde budete mať základy c keďže že množstvo, množstvo systémových služieb a sieťových démonov v operačných systémoch je naprogramovaných v C jazyku kvôli rýchlosti, tak potrebujeme vlastne tieto vedomosti. No a ponúkame tu nejaké rozšírenia, takže prvé rozšírenie, ktoré ponúkame, je rozšírenie na profiláciu sieťových technológií, kde v spolupráci teda s FATE fakultou je tu predmet zameraný na prístupové siete, ktoré, ktorý je tu ponúknutý, pretože podľa teda mňa optických prístupových sietí bezdrotových alebo pevných dsl nie je na falkude pokrývaná a teda kolegovia nám s tým vypomáhajú. No a toto je ponúknuté alebo doplnené ešte predmetom, ktorý sa volá úvod do strojového učenia. A tento predmet patrí do kategórie teda bezpečnosť do tej zelenej, alebo domnievame sa, že je veľmi dôležité z pohľadu bezpečnostných analytikov, ktorí sú zahltení veľkým množstvom rôznych logovacích a systémových údajov, aplikovať metódy strojového učenia na to, aby v podstate vedeli lepším spôsobom dolovať, klasifikovať bezpečnostné incidenty a tým v podstate vytiahnuť bližšie informácie o útoku, ako by to mali robiť manuálne. V druhom ročníku, oh, pardon, v druhom semestri a tretom ročníku, <laughs> v druhom semestri, v semestri a 4 semestri, čiže v druhej polučke prvého ročníka a v druhom ročníku vidíte, že počet povinných predmetov čiastočne klesol, kde sa snažíme v podstate ponúknuť študentom dostatočný počet povinne voliteľných predmetov, tak aby si vlastne vytvorili vlastné profily štúdia. S tým, že teda zatiaľ, aj keď teda budeme k tomu nejakú poznámku, zatiaľ nepredpokladáme, že študent má nejakú direktívu, že ako sa má vyberať povinné voliteľné predmety, ale môže si teda vyberať povinné voliteľné predmety podľa svojej profilácie, svoj, svojich informácií, podľa odporúčania predmetov, aj keď teda a, bolo by dobre mať tam nejakú ideu, že čo by som na konci chcel z hľadiska vedomosti a svojho zamestnania dosiahnuť. Takže v druhom semestri máme predmety, ktoré vidíte dominantne, farba je tam oranžová, modrá, takže sú vlastne sieť devopsácké. A je tu matematický predmet povinný teória informačných sietí, ktorý vás pripraví na modelovanie a výkony a komunikačných sietí. Máme tu predmet, ktorý sa volá krkomne, že informácia, o komunikačných sietí a v najbližšom možnom období by sme ho chceli premenovať možno na, na názov, ktorý to vypisuje na cloudové technológie 2, pretože tu v podstate budete študovať hĺbšie a detálnejšie veci z AWS Akadémie a z cloudového systému OpenStack. Potom je tu sieťové programovanie zamerané na návrh sieťových algoritmov a ich prevádzku v sieťach. No a toto je doplnené v podstate predmetom z oblasti service providerov, a ktorý sa volá projektovanie sieti 1. Tieto predmety sú doplnené špecializáciou na bezpečnosť. Je tu predmet kybernetická bezpečnosť, čo je vlastne predmet procesno-menežerský, ktorý nám ponúka fakulta FBI, pretože sa domnievame, že náležitosti kybernetického zákona a jeho implementácie do technologických riešení sú potrebné z pohľadu budúcich sieťových a kybernetických špecialistov. V treťom semestri máme tu vlastne predmety, ktoré ďalej rozoberajú problematiku terckých konceptov komunikácie na sieťach, ktorý je oznamovania. To je doplnené bezpečnosťou informačných sietí, čo je vlastne predmet z sieťou Akadémie Cisco, Network Security, ktorý doplňame o vybraté témy špecialistov, ktorí nám vlastne niektoré témy rozširujú, ktoré tam nie sú spomenuté alebo ich potrebujeme rozšíriť. A tento predmet je doplnený, alebo teda na toto štúdium je doplnené povinne voliteľným predmetom zameraným na optimalizáciu organizovaných sietí, ktoré predpokladajú prevádzku hlasových a videokomunikačných služieb. A ako takéto siete navrhnúť, prevádzkovať a konfigurovať tak, aby teda tieto služby získali takú obsluhu, ako potrebu k svojej kvalite. No a potom tu máme predmet, ktorý je nový od roku 2021 a to je projektový manažment, ktorý sa zamrieva na to, že by sa mali získať teda základné vedomosti kolo riadenia projektov a malého projektového týmu, tak aby sa teda dosiahli nejakým spôsobom vytýčené ciele. Ja som to nespomínal, ale to platí v podstate pre všetky študijné inžinierske programy na fakulte. Povinne teda od novej akreditácie sú doplnené dvojčkou anglický jazyk 1 a 2, ktorú budete musieť absolvovať povinne vo všetkých študijných programoch v poslednom štvrtom semestri druhého ročníka, kde primárne teda máme diplomovú prácu a štátnu skúšku na konci, tak ja som s nevším kolegov, my tam v podstate máme ešte ten predmet, ktorý je povinne voliteľný z oblasti sietí a to je predmet zameraný v podstate na ďalšie pokročilé technológie servis operátorov a datových centier a volá sa projektové, projektovanie sietí 2. A tu sú v podstate pozvané vybrané prednášky špecialistov s firiem, ktoré vám ponúkajú informácie o softvero definovaných sieťach, o praktických aspektoch kybernetickej bezpečnosti, o bezdrotových sieťach podnikových a mobilných. Plus tam máme veci ohľadne dátových centier a prevádzky služeb v dátových centrách a virtualizácia, dopad virtualizácie na prevádzku dátových centier. Takže toto je ako keby študijný plán, ale nemusíte ho, ak som povedal, absolvovať kompletne celý, čo spomeniem za chvíľočku a primárne ide o to, aby sa tu vlastne získal nejaký obraz, že čo môžete na ASI študovať. A znova zdôrazním, že pre vás sú v podstate záväzné predmety, ktoré sú povinné, to sú tie tým hrubým rámovaním. A následne si vlastne tú vašu profiláciu, alebo to, čo vás zaujíma, čo chcete študovať, čo chcete robiť, doplňate z toho zoznamu tých povinne voliteľných predmetov, kde teda snažili sme sa tie predmety naškalovať do tých troch oblastí a v sieti, v sieťovej bezpečnosti a DevOpsu a cloudov. Zároveň teda s tou zmenou, ktorú sme robili teraz v poslednej akreditácii, vám ponúkame pomerne väčšiu voľnosť vo výbere predmetov. To znamená, že je bežné, a čo odznelo aj predtým, v tých inžinierských študijných programoch musíte absolvovať predmety, za ktoré získate počas štúdia 120 kreditov. U nás ten rozdiel, ktorý sme teraz spravili a trošku v podstate dávame vám ako študentom voľnosť, je, že tie povinné predmety, ktoré musíte absolvovať, a to je jedno, či chcete ísť cestou sieti bezpečnosti alebo DevOpsu, tak z nich získate 87 kreditov. Do toho patria aj predmety ako projekt, jazyk, prax, diplomová práca a štátna skúška. Ale čo je nové, a nesnažíme sa vám teda nejakým spôsobom natvrdo vylinkovať, uvidíme teda z hľadiska ako to pôjde, nejako natvrdo vylinkovať sady predmetov, ktoré musíte absolvovať, ale dáme vám tú možnosť za 28 kreditov si vybrať vlastné štúdium podľa toho, čo vás zaujíma. To znamená predmety z tej kategórie čiarkovo orámovaných predmetov. No a v situácii, že by ste ešte išli cestou, že 28 kreditov získate, tak potom ešte po celých tých 120 je treba získať 5 kreditov nejakých, či už z tých PVčkových predmetov alebo voliteľných. Čiže keď to zhrniem, tak de facto 32 kreditov si môžete sami vybrať v závislosti vašej profilácie a hobby, z hľadiska budúcej zamestnanosti a, alebo to, čo vás vlastne zaujíma. To, čo ešte momentálne nemáme, teda nejakým spôsobom častočne premyslené, keďže sme zdvihli toto berte ako zatiaľ teda situáciu, ktorá je v riešení. Keďže sme zdvihli vlastne dvojnásobne kapacitu študentov z 20 na 40, tak toto samozrejme bude mať nejaký dopad na učiteľov, kde veľká množstvo týchto predmetov je krytých učiteľmi z katedry informačných sietí. Takže zatiaľ teda ešte nemáme vyriešené a pokiaľ to vyriešime, budeme včas informovať, že či a, bude kapacita na všetky povinne voliteľné predmety neobedzená, to znamená do 40, alebo pôjdeme cestou, že budeme zavadzať na tie predmety PVčkové niektoré, a ktoré majú veľkú časovú dotáciu a učia ich učiteľia, ktorí sú mimoriadne zaťažení, či tam dáme nejaký strop na 20. Takže toto ešte nejakým spôsobom bude odkomunikované v rámci riešenia. Tu je to možno bližšie z hľadiska tých obsahov, ja by som to nejako bližšie nepopisoval, len tak skrátenie, keďže tie predmety samozrejme máte dostupné na vzdelávaní. Len by som podotkol, že v rámci legendy to 5 k 6 nie je rozlíšenie, ale je to v podstate počet kreditov. Takže z hľadiska teórie z tých povinných predmetov v podstate sú tu dva predmety teoretické a teoretické a matematické, ale tá matematika je aplikovaná na oblasť sietí a to je teória oznamovania a teória informačných sietí. Teria oznámenia sa zameriava hlavne na problematiku prenosu informácie na veľké vzdialenosti a na odolnosť sieťových systémov, aby teda, pardon, na budovanie odolnosti sieťových systémov, tak aby a nedošlo k veľkému skresleniu pri prenose. Téra informačných sietí je v podstate predmet, ktorý je pripravený dimenzovanie komunikačných sietí vzhľadom na odhadované zaťaženia kapacitu. Potom z tých povinných predmetov do profilácie sieťové technológie a služby a patrí projektovanie sieti 1. Ako som hovoril, je to vysosne prakticky orientovaný predmet, kde pôjdeme do smerovaných protokolov, ktoré ste nemali asi CNA, OSPF, ISIS, a, budeme tam mať Multicast, BGP na spolupráci s technológiami multiprotokol switching v podstate na konci budeme budovať providerské L3 vpn nie IPSE kové ale providerské, ktoré sú vlastne poskytované nad privátnymi vanovskými sieťami. Takže patria tam ešte sieťové technológie, ale ten možno by som viacej zaradil do oblasti DevOps, ešte ho spomeniem. Potom je tu predmet bezpečnosť, kryptografia bezpečnosť, ktorý nám teda poskytuje katedra KMLA v osobe pana Majera. No a v oblasti DevOpsu sú teda dva predmety. Úvod do systému programovania je návrat k jazyku C, ktorý nám práve zabezpečuje môj predračník, pán docen Kvašaj. A potom tu máme predmet sieťové operačné systémy, kde vlastne budete sa učiť návrh a správu vlastnej menšej firmy z pohľadu tých komunikačných technológií, kde si vlastne navrhnete vlastnú ochranu, vlastné DNS-kové servery, sú vybrané služby a ich zabezpečenie. No a toto v rámci povinných predmetov bude podoplňané prácu na inžinierských projektoch. A tak ako je to v iných programoch aj u nás, a tá práca na projektoch aktuálne prebieha na ich aktualizácii, budete včas informovaní. Aktuálne pripravujeme nejakú dávku, na ten naraz, očakávame naraz študentov dávku, dávku nových projektov, kde časť projektov bude riešená v spolupráci s praxou, alebo vedených ľuďmi z praxe a časť projektov bude riešená v internom využití mojich kolegov z katedry, ktoré sa budú zameriavať na riešenie problémov súvisiacich s ich experimentálnou a vedeckou výskumnou činnosťou. Takže tento, toto ešte bude aktualizované a včas dodané. Čo by som možno potrhol, budeme tam sa snažiť do tých projektov inžinierských vpísať aj informáciu, že ktorá študijná profilácia je odporúčaná absolvovať, aby ste získali vedomosti na to, aby ste vedeli úspešne riešiť ten projekt, ktorým sa budete venovať. Hej. Takže súčasťou na, a v tom systéme projekty inžinierské bude aj táto informácia. Dobre, ďalej. Predmety povinne voliteľné, to je tie, z ktorých sa budete vyberať tých minimálne 28 až 42 kreditov. Takže na podporu tej vetvy sieťových, tej profilácie sieťových technológií sú tu tri predmety. Prístupové siete znamená technológie prístupových sietí, ako sa do tej siete vlastne pripojiť a akým spôsobom tieto technológie fungujú, keďže je to častočne iné, ako sa učíme v tých podnikových sieťach. Potom je tu vlastne predmet optimalizácia konvergovaných sietí, čo je v podstate aplikácia kôsových nastavení pre konvergované siete tak, aby každá aplikácia dostala to, čo má. A potom tu máme jeden predmet, ktorý je budovaný v spolupráci s Praxou a to je projektovanie sieti 2, kde sa budeme teda zameriavať na parciálne, ale v súčasnosti progresívne technológie, ktoré používajú service providery v svojich sieťach alebo v dátových centrách s tým, že teda v poslednom období tu získava silné pejoratívny, v podstate softwarovoriadený prístup k ovládaniu sieťových zariadení. V oblasti bezpečnosti k tomu jednému predmetu povinnému sú tu tri predmety, ktoré sme dali ako povinne voliteľné. Je tu teda základ strojového učenia, ktorý by sme odporúčali, pretože práve podporí zapojenie sa strojového učenia do metód dolovania anomálií alebo detekcie anomálií, ktoré sa môžu vyskytnúť v situácii, kedy tá sieť pod útokom. Potom je tu teda ten predmet, ktorý sa zameriava na právne kybernetické aspekty. A ktoré musíte riešiť vo firme, no a potom je tu technologický predmet, ktorý implementuje kurzy CISCO Akadémie Network Security. No a z pohľadu DevOpsu, tu máme predmet teda ďalšie programovanie tých sieťových algoritmov, a automatizáciu a máme tu predmet, ktorý vy už ako bakalári IAST ste prešli predmetom VACT, kde ste mali AWS Foundation. V tomto predmete bude vybraných 5 tém z Administration, čo je v podstate ten kurs nad tým. A potom v podstate bude sa bližšie venovať OpenStackovému cloudu, kde veľké množstvo týchto vecí si budete vedieť prakticky vo vlastných nastaveniach overiť, alebo to budete vedieť overiť v vlastnom cloude, ktorú katedra nejakým spôsobom prevádzkuje. No a potom je tu jeden predmet na boku, ktorý si myslíme, neviem ho napasovať, lebo si myslím, že ho môže absolvovať každý. A to je projektový manažment, ako sa naučiť riadenie projektu a zvládanie riešenia projektov, čo si myslím, že je veľmi užitočný predmet a z ďalšieho vašho vývoja. Čo sa týka zabezpečenia predmetov, tak ako som povedal, primárne tie predmety zabezpečuje katra sieti, ale pomáhajú nám kolegovia z matematických metód a operačnej analýzy, pán Majer z katry manažerskej teórie, pán dekan Lendel a z katedry informatiky pán docent Kvášaj. Predmet prístupové siete nám zabezpečuje katedra multimédia a informačných komunikačných technológií profesor Brida z Fejtu. Predmet kybernetická bezpečnosť nám zabezpečuje pán profesor Loveček z príznačnej fakulty FBI a jazykové predmety ústav jazykov. Čo máme pomerne slušne rozbehnuté je sieť spolupracujúcich kolegov, bývalých absolventov alebo iných kolegov, ktorých sme na ktorých sme narazili a ktorí mali ochotu v podstate svoje vedomosti z praxe predniesť vo vybraných prednáškach. Takže pomerne dá sa povedať, že skoro každý z tých praktickovým predmetov má x pozvaných prednášajúcich externých, ktorých v podstate k tým teoretickým vedomostiam, ktoré vám poskytujeme a vám hovorí, ako to funguje v reáli vo firmách. Ja by som vás spomenul bývalého kolegu, momentálne teda CISA-certifikovaného CISCO inžiniera Petra Palucha cloudového architekta Daniela a ďalšieho cloudového vojsového architekta Samuela, šéfa oddelenia datových centier a virtualizácie v Alefe Jana Janovica, na šéfa pre Strednú Európu vo Versa Networks pre SDN a SD1 riešenia Mateja Kultana, špecialistu na bezdrotové podnikové siete pána Wittlingera alebo správcu a spoluvlastníka Piringového centra NXCZ Mariana Richteckého. Čo sa týka nejakého vzťahu k vašemu budúcemu zamestnaniu, tak primárne z hľadiska toho národného rebička klasifikácií tie vaše zamerania boli šité alebo zosumerané s špecialistom v oblasti počtových sietí, dizajnerom sietí, špecialistom informačnej kybernetickej bezpečnosti. Ak časom získate nejakú skúsenosť, lebo to nie sú v podstate uh, medior alebo junior pozície, ale potrebujú nejaké roky v praxi, tak v podstate postupujete na architektov IKT alebo špecialistov IKT procesov. Zároveň, ako ste videli zo zoznamu prednášajúcich uh, a tých ľudí, ktorí tam sú, tak sú aj pozície cloudových administratorov a architektov, ale tieto pozície ešte nie sú v rebríčku uh, národných povolaní. Uh, tam časom myslím, že sa dostanú. Čo je možno zaujímavé, je skôr toto. V podstate ja tu ako za chvíľočku ja dlhodobo komunikujem s tými našimi absolventami, tak vidím, že kde pracujú. Takže tu je nejaký výcud z ich pozícií, na ktorých tí naši absolventi pracujú. A je to teda v tých firmách, ktoré sú buď sieťové, sieťoví integrátory, cloudoví a operátory. Čiže tie firmy, ktoré vlastne súvisia s predmetom, s predmetom štúdia. Tu mám vyťahnutý slide z našej webovej stránky, ktorú ukážem a som ho podopnil. ešte. Sú tu fotky našich absolventov, tak tu aj môžete vidieť, že toto sú ľudia, ktorí v podstate u nás skončili a je to naozaj široká škára povolaní. Mnohí z nich, napríklad tu je kolega, čo robí v Avaste, a sú na pozíciách juniorských. Tí kolegovia, ktorí už majú za sebou tri roky praxe, tak mnohí z nich sú už na pozícii seniorov alebo na pozícii architektov, či už architektov vojsových systémov, datacentier, sieťových systémov, OK, cloudový systém, znova DevOps, ale budeme radi, aj keď pôjdete na pozíciu doktorandov a možno skončíte ako naši kolegovia, pretože máme tu tiež veľmi šikovných kolegov, kolegu Mareka, ktorého poznáte. Bližšie informácie k, týmto, k tomuto štýlovému programu máme webovú stránku, url je poskytnuté. A máme teda informácie z hľadiska komunikácie cez sociálnu sieť LinkedIn, kde v podstate komunikujeme s tými našimi absolventami, kde budem rád po absolvovaní Asička sa zaradiť, aby sme vás mohli nadalej držať v úzkom kontakte. No a samozrejme sú aj informácie v rámci webu Buď free. Takže to je asi v skratke k tomu Asičku. Takže ja by som ukončil moju prezentáciu a odozdal slovo. Po prípade, ak sú nejaké otázky, tak zodpovedal. Ďakujem za pozornosť.